Preto som už to najlepšie. A to ono je. Však ja to počúval. Ty Markur. Kde máš No okamžite. Okamžite. Zbiera kamień. Nemôžete ísť z mostu, lebo... Daj liepiacu. Posuňte to vyššie. Vyviazačky na pravú stranu. Ja som vedel, že budem stať. Erika, toto sú naše reťaze, toto? Ja naozaj roztrhnúť, ale to treba nedávať dopravu, ona je... Aj tak je toto najlepšie. Ťahaj! Dojte! A môžem tam nesieť do druhá. Vyrovnaj to, Zárko, vyrovnaj to. Stačí! Neduším, ako to budeme rozhodnúť. No však oni toho majú viac. Ja vravím, oni toho majú viac. No a čo? Neviem. Zase naši záleží. Predu, druhý dozadu a kde my ich dotrhám. Neťahajte, nechajte tak, musia nám... Áno. Ujo, nefoď! Dobre, my už ideme dole k jednotlivým držiteľom, lebo už meráme s kolieskom. Dobre, za chvíľočku sme u vás. Mami, toto je čie? Naše. Tak si poď k tomu. Ako ja viem, čie to je? Opakuj. Dobre. To sa mi páči, takto pekne zapojíme. Áno. Počkaj. A my to tam nemali spôjať. Vydrž, trafiť dlhší záber. Takže prosím, na treťom mieste zástupca triedy 4A.
Ďakujem. Pracujeme. A ja gratulujem. Nech sa páči. Zdravím všetko. Druhé miesto s boxom 195 metrov sa diela strieda 2A. Zástupca, nech sa páči. Všetky spolužiakom sú takto dobre. Počkajte ešte. Dobre. A na prvom mieste 207 metrov dlhú reťaz mala strieda 3A. Gratulujem ešte z druhého stupňa tu máme zástupcu triedy 6A, urobili reťaz dlhú 219 metrov. Dobre, ste fajn, šikovní. Gratulujem. Na druhom mieste je 5B, mala 137 metrov dlhú reťaz, nech sa páči. Dobre, ste zabudovali. Je vás málo, ale a víťazi sa stali osmáci, ktorí mali reťaz 341 metrov. A ešte tu máme víťazov jednotlivcov. Poprosím, aby Peťa Kochlíková prišla k pani riaditeľke. To je tá najlepšia však. Tá nám nazbierala 3538, teda nastrihala koľko kvetov. Nikolás Beník 2237 kvetov nastrihal. Gratulujem, to si sám strihol? Isto? Ja gratulujem. A Šimonko Kališik 1140 kvetov nastrihal. Gratulujem. Sám či celá rodina? Ostatným žiakom dáme pre triednych učiteľov odmeny a oni vám to dajú v rámci triednických hodín.